Vítaj v Affiliate partnerskom programe AffilKit. Je to jednoduchý spôsob, ako získavať pravidelné mesačné provízie až do výšky 20% zo všetkých tarifných poplatkov, ktoré zaplatia tvoji odporúčení tvorcovia a značky. Stačí sa zaregistrovať, skopírovať si svoj odporúčací link a zdieľať ho. Každý UGC tvorca, ktorý sa cez teba zaregistruje, vytvorí si u nás portfólio alebo začne pridávať videá, sa stáva súčasťou tvojej siete. A to isté platí aj pre značky, ktoré začnú využívať náš katalóg tvorcov a komunikáciu cez Messenger. Ty zarábaš vždy, keď tvoji odporúčení používatelia využívajú AffilKit. Nezáleží na tom, koľko ich je, príjem je mesačný, stabilný a môže rásť do nekonečna podľa toho, akú veľkú komunitu si okolo seba vybuduješ. Je to ideálna možnosť pre UGC tvorcov, influencerov, podnikateľov alebo kohokoľvek, kto chce mať vlastný systém pasívneho príjmu napojený na modernú digitálnu platformu. Začni ešte dnes. Zaregistruj sa do Affiliate programu, buduj svoju sieť a získavaj pravidelné provízie každý mesiac.